Ahojte, dobrý deň. Pozdravujem všetkých, ktorí sledujú túto stránku. A rada by som si teraz zaspomínala, pretože presne pred týždňom sme boli v hoteli Tri studničky v Demenovskej doline na našom už druhom úžasnom pobyte yoga plus mindfulness. No a nebol to taký štandardný jogový pobyt, pretože okrem úžasných lekcií jogy s kvalifikovanou lektorkou Jankou Kusou sme mali aj zaujímavý workshop mindfulness na tému stresu. Hovorili sme o tom, ako reagujeme na stres, aké sú naše automatické reakcie a ako by sme možno mohli reagovať inak, vedomejšie. No a to nebolo všetko. Mali sme ešte veľmi zaujímavú prednášku s pani doktorkou Danou Černochovou, ktorá je odborníčkou na výživu a mali sme aj možnosť individuálnych konzultácií. No a medzi tým sme stihli aj veľmi príjemnú prechádzku v krásnej Liptovskej prírode, návštevu wellnessu a vychutnali sme si úžasné servírované menu v hoteli Tri studničky. Ak vás to oslovilo a chceli by ste stráviť takýto víkend, sledujte ma, pretože určite budeme v tomto pokračovať a na jeseň pripravujeme už ďalší pobyt. Teším sa na vás, majte krásne, všímavé dni, ahojte a dovidenia.